mám veľa diskartu, hej. Už kraker som urobil z tohto diskartu, urobím praclikové kúsky. OK, robil som veľké pracliky, teraz dačo iné. OK, postup veľmi podobný. Dám si misku, vynulujem. 0, more, tak. 200 gramov mlieka, vlažné mlieko. 130. Poď more. Tamto je 200. Discard, hej. Z chladničky. Toho dám všetko. Koľko to je, počkajte. Vynulujem. To mám 220 gramov. Tak nejak som plánoval. Zamiešam dobre. OK? Dobre zamiešať, vymiešať, urobiť z toho. Aby sa rozpustil ten discard v tom mlieku. Teraz si tam dám... Teraz musím vynulovať. Nulu! Soľ. Soľ tam dám 7 gramov. To bolo 5. Perfektne. 7. Vynulujem. Cukor. Nemám biely cukor, mám len hnedý. Hej. Tak. 30 gramov. 15. 25. Presne 30. Preto dobre zamiešam. Super. Tak. Pekne vymiešané to je. No paráda. Zase na váhu. Vynulovať. Čo furt robím? Vynulovať. Teraz 350 gramov múky. Praclikov bude veľa. 350. Tuto je. OK. Z toho robím cesto, ale najprv rozpustené maslo. Tu je 40 gramov, tu mám, to už mám odvážené. Takže 40 gramov masla rozpusteného. Z tohto vypracovať cesto. OK, chceme jemné cesto, hladké, čiže dlho, potom rukami to budem robiť. Hej? Takže idem na to. Najprv to dám dokopy a potom rukami. Musím to tu. Pomúčim. Tak. Dám tam cesto. Tak. Všetko. A z tohto idem vypracovať hladúčke cesto. Miesiť dobrých 5-7 minút. Tak, toto by malo stačiť, ľudia. Už ma bolia ruky, hej. Krásne cesto, krásne. Vidíte, také jemnučké, také elastické. Toto úplne stačí. Dám si ho do misky. Olivový olej trošička. Tak. Miska rozbitá. Sklo nedošlo tu, tak to je dobré. Inú misku zobere. Miska v celku, hej. Olivový olej. To cesto ide tam. Tak, takto. Prikryjem. Toto nechám kysnúť. Pokiaľ sa nezdvojnásobí. Neviem, ako dlho to potrvá. Budem pokračovať. Cesto nakynuté úplne stačí.
vyberem a je krásne. Vyberem. Urobím si z tohto 4. Rozdelím na 4 časti. Tak. Super. Zoberiem jednu a vyšúlam z toho takýto valček. Hej. Tak nejak. Toto stačí. Pripravím si papier. Zatiaľ, hej. Dám si ho tu. A z toho budem rezať také 5 cm kúsky. Takéto dačo. Hej? Takéto dačo. A toto si dám tu na papier. Zatiaľ. Toto isté urobím zo všetkých a tu si ich poskladám pekne. Tak ľudia, tu už mám nakrájane. Miska, tam som mal cesto. Horúca voda. Dúfam, že nepraskne. Nepraskla. Horúca voda. Tak. A do toho soda bikarbóna. To bolo asi 2 lyžice. Ešte jednu dám. 3 polievkové lyžice sody bikarbóny. Tak. A teraz tie kúsky takto a do tej vody. Pár sekúnd. Úplne stačí. Tak. A na papier, na plech. Priamo. OK? Takže toto robím so všetkými teraz. Tak tu už mám na plechu sú. Teraz zoberiem si nožnice a takto ich narežem. Ale 2 rezy. 1, druhý. 1, druhý. 1, druhý. 1, druhý. Tak, tak. Neviem, či uvidíte. Tak nejak, vidíte? Všetky narežem. OK, super. A vajíčko rozšľahané. Tu je. Každý kúsok namažem vajíčkom. Super. A už len si posypem touto zmesou semienok. To sú miešané semienka. Tak, na každý jeden kúsok to posypem. No super. Tak, dosť. Toto ide do rúry 15-20 minút, ale budem pozorovať. To je všetko. Toto sú praclíky z diskartu, čo sme si odkladali kvások do chladničky. Tak uvidíme. Toto sú tie praclíky, ktoré som spravil, praclíkové kúsky z diskartu, hej? Tam nie je ako kvások. Discard, ten, čo sa odkladá do chladničky. Toto som upiekol, praclíky. Takto vyzerajú, pozrite sa zblízka.
toto je spodok, mám tam semienka a teraz idem ochutnať. Pozrite sa vo vnútri, mekúčké, zvonku a úplne chrumkavé. Vôňa nádherne. Oh. Tieto sú ešte lepšie, ako som robil minulé, ľudia. Pozrite. Víte? Určite skúste, hej, z diskartu, stačí vám ten. Perfektne. Fajne s humusom, hej. Čau.